Pýtaj Denis. Denisov návrat zahreje pri srdci všetkých farmárov. Mňa úplne oživil ten Denis. No obzvlášť Jazru. Strávili sme noc vo farmárskom domčiku. My sa rozprávali, poskevali a tak. Ale všetko sa môže zmeniť po dueli. Peťo, Timo, teraz! Farma. Už teraz na Vojo a dnes o 20:30 na Markíze.